vás pri ďalšom vlogu a akurát ideme do toho parku sľubovaného La Ronde. Ideme na to. How was your ride on that sheet? I really liked it. Yeah, Really? it was so fun for me. At first, I thought I Feeling cannot so handle it, good. but it was really good. No. Oh my god. Yesterday I took a shower. Tak toto bolo najlepšie, dámy a páni, najlepšie, top. Teraz ideme na taký vláčik si vlastne prezrieť všetko, čo sa tu nachádza a zatiaľ to je neskutočne dobre. Už odchádzame odtiaľ, to bolo neuveriteľné, ono to je strašne strmé, takže sme ako keby padali a potom zrazu do budovy sme narazili, takže to bolo... Tak, a ideme sa naobedovať, lebo je 1 hodina a ešte sme nejedli. What? This?